Keď ráno mesto ešte spí, už mieša sa betón v ulici. Chlapi makajú od svitania, z obyčajných múrov robia bývania. Mám mätky hladké jak nový sen, každý detail sadne presne len. Ruky špinavé, no čistý cieľ, postaviť dom, čo vydrží vek. Každý meter, každý plán, za tým stojí poctivý pán. Keď chceš kvalitu a pevný štýl, Mafre stav vždy splní cieľ. Mafre stav pevný základ má, ste housny ľuďom skladá. Od podlahy až po strechu nad hlavou, robí domov skutočnou stavbou. Mafre stav, sila v rukách je, každý projekt dokonale žije. Keď sa práca robí srdcom a poctivo,